Superstar, ktorá je zatiaľ iba súčasťou davu čakajúceho na svoju príležitosť. Za okamih sa už ale prvej súťažiacej môže navždy zmeniť život. Superstar 2018 sa práve začína. Ahoj. Ahoj. Dizajnovka prišla. Jasne. Ahoj, ako Dobrý sa voláš? den, jmenuji se Tereza Mašková, je mi 21 let a pocházím z Třince, ale už 7. rokem jsem v Praze. Mne sa tak páčiš. Máš krásný vlasy, co Je celá je pekná. napadlo? No, ono vlastně, to byla nehoda. Já jsem šla z práce v pauze, že si jako koupím barvu blonďatou, kterou jsem měla vždycky, no a nevšimla jsem si, že beru jinou a ta byla narůžovělá. Takže jsem ji doma rychle večer napatlala, pak jsem přišla k zrcadlu, byla to růžová, no a už jsem to tak nechala. A vieš, že sa dobre stalo? Asi ano. To je Jo, jo, jo. super. Veľmi ti to pristane. Vypadá to pěkně. Děkuju. Co nám zaspíváš? Zaspívám vám Merci od Duffy. Sa teším. Now you think that will be something on the side. But you got to understand that I need a man who can take my hand. Yes, I do. I don't know what it is, but you got me, girl, just like you would. I don't know what you do, but you do it away. I'm under your spell. You gotta beg you for mercy. Why won't you release me? You gotta beg you for mercy. Why won't you release me? I said you better release me. Naprosto fantastický. Já vlastně nevím, co na tobě hodnotit, protože já jsem naprosto spokojený, šťastný. Zpíváš výborně, výborně vypadáš. Jsem tvůj otrok. Ty si spevačka, na ktorú by som sa rada pozerala. Keď by som prišla na nejaký koncert, tak si viem predstaviť, že sa mi na teba fakt dobre pozerá. Si veľmi zaujímavá. Strašne sa mi páči ten štýl, ako vyzeráš. Fakt veľmi. A máš v hlase niečo veľmi sexy. Takže z môjho pohľadu ja som vďačná, že si prišla. Děkuju. Tyjo. Já mám takovou radost, že jsi tady. Úplně od hlavy až k patě, super styl, krásný hlas, tak strašně krásný hlas, že jsem měl chuť tancovat. Tereza, v prvom rade neprebarvuj si vlasy. Bude to dobre poznávacie znamenie. Evidentne tuto sú všetci takí roztečení, že nepochybujem o tom, že postúpiš. Ja by som ti povedal iba dve veci. Existuje dynamika. Slovo dynamika je veľmi dôležité, lebo ty to dáš, to, že to narveš do nás, to nemáme pochybnosti. Akurát som nepočul ešte nejakú takú tú polohu, kde zvolníš a hudba má strašne veľa farieb. Také, jak tvoja hlava, skrátka. Nech to má farby. Áno. Dobre? Takže áno alebo nie? Souhlasím naprosto s Palem a za mě máš naprosto 1000% ano. Áno, Katarína? áno. Ano. Ja si dokonca myslím, že pôjdeš do finále. To já si myslím taky. Takže Ja ťa áno. tam chcem tiež, tak Áno, 4-krát áno. Gratulujeme. Choď už späť. Nice. Děkuju. to je Vynikající. moja pankáčka. Skvělý. Děkuju vám. Čau. Měj se hezky, ahoj.